Toto je nový Rafale. Vlajková loď značky Renault, ktorá v rámci SUV ofenzívy vstupuje do D-segmentu a zastupuje čerešničku na torte. Stojí na identické platforme ako menší Austral a väčší Espas a útočí na zmysly mimoriadne atraktívnym dizajnom. Vpredu zaujme prísny pohľad Matrix svetiel s úzkým profilom a kosoštvorcovým podpisom denného svietenia. Kosoštvorcové elementy dominujú aj v efektnej 3D maske, no a veľký štýl nezaprú ani zadné partie. Športové SUV kupé krivky, priehľadné kryty svetiel a k tomu rozšírený rozchod kolies. Toto je 200-koňový E-Tech Full Hybrid, 96 kW 1.2, 50 kW elektromotor a 25 kW štarter generátor. Sila putuje výhradne na predné kolesa, v tomto prípade 20-palcové, keďže vo veci je vrcholný Esprit Alpine, avšak kľúčový je systém 4Control, ktorý natáča zadné kolesa až o 5 stupňov a mega to cítiť. Vzadu je elegantný nápis uprostred a okno pod uhlom len 17 stupňov, takže netreba stierač. V interiéri je identická palubovka ako v súrodeneckých SUVčkách, čiže 12-palcový vertikálny displej infotainmentu Open Air Link s operačným systémom Android, Google aplikáciami a lištou fyzických tlačidiel, super, a vyše 12-palcové budíky s modernou grafikou a la BMW M. Špecificky tvarovaný volant má Alcantaru na vnútornej strane venca, menič režimov a na stĺpiku volič prevodovky, čo pri ďalších páčkach vyžaduje zvyk. V strede je atypická posuvná konzola s bezdrôtovým nabíjaním, tu zás dekor z prírodnej bridlice, vynikajúce sedadlá s podsvietením či panoráma s regulovateľnou priepustnosťou. Chválim skvelé odlučnenie vďaka dvojitým sklám, 630 litrový kufor a teším sa na 300 koňovú štvorkolku.